Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy a 5 úloh zdarma, to nie je zaujímavé. Dôležité je platné ovplyvnenie. Dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Kde leží najstarší kamenný most v Českej republike v Písku? Ktorý biológ skúmal podmienené reflexy Pavlov? Ktorá herečka stvárnila hlavnú úlohu vo filme Gravitácia? Neviem. Ako sa volá muzikál inšpirovaný nemeckou povesťou, ktorý napísal Daniel Landa v roku 1996? Krysár. Prvý lietajúci vták je najväčší na svete. Albatros. Aký je súčet hodnôt všetkých rybičiek? Jedna zelená rybička je trojka. Lebo 3 krát 3 je 9. Zelená je trojka, keď to dám na druhú stranu, to bude 8. Dve modré sa rovná 8, takže jedna modrá sa rovná 4. A teraz zelená krát modrá, čiže 3 krát 4 to je 12, len 6 je 2. Červená je 2. A máme tu dve červené, čiže 4. Modré tam máme tiež 2, čiže 8. A zelených je tam viacej. Jedna zelená, druhá, tretia, štvrtá, piatá. 5 zelených, čiže 15. 15 plus 8 je 23, plus 4, 27. Ktorý herec si zahral postavu Trautenberga vo Večerníčku Krkonošské pohádky? Ilia Prachar. Prachaš. Ktorý spevák vydal pieseň Težky váhy? Neviem. Pán Jesse Dum navrhol Kaplický. Navrhol to Vlado Milunič a Frank Ongeri. Vlado Milunič. 4 životy. Kto napísal knihu Egyptian Sinuhet? Mika Waltari. To som čítal. Kedysi pradávno. Ktoré dva tvary sem nepatria? Tričierne sú všade. Špic je všade. No a teraz, čo majú spoločné? No, keby som to otočil na vrch, tak by to šlo týmto smerom, tie čierne. Jednotka a dvojka sú teda totožné. Trojku, keby som otočil, aj trojka vyzerá, že by to šlo. Takisto štvorka, keď otočím, no to asi nebude pasovať. Ide to. Keď to otočím. Že by štvorka. A peťka je opačne. Ktorý obrázek je rovnaký? Mašlička je všade, okrem šesky, tak šeska je fuč. Teraz ideme pozrieť 3-3. 3 tam, 3 tam. Takže toto vyhodím, toto vyhodím. Zostáva 1, 3, 5. 1, 3, 5. 5 fuč, zostáva 1, 3. Čím sa líši 1 a 3?
Čím sa živí veľa ryba? Planktonom. Jadro atomu tvoria protóny a neutróny. V ktorej atletickej disciplíne sa venoval Jaroslav Bába? Bába. Cudáne. Beh na 10 km. Skok do výšky bol Bába. 4 životy. Bába. Hlavné mesto Bulharska Sofia. Ktorý autorom detektívky 10 malých černoškov Agatha Christie. Ktoré z týchto ruských morí leží v európskej časti biele? Chemickými procesmi živých organizmov sa zaoberá biochémia. Ktoré číslo je na miesto otáznika? Druhá masina 49. Kto stál mi postavu včera? Tá v rozprávke princezna Zemlejna. Iveta Blanárovičová.